pets. Thank you.
ďalšia pesnička. Volá sa Keď príde pád a ide tam vlastne... ide tam vlastne o to, že ak sa nám niečo v živote nepodarí, tak nemáme si vlastne ostať sedieť, ale vstať a robiť pro to niečo, aby sme niečo vlastne dokázali. Opäť máš ďalší problém, už nevieš, kto bude za mňa. Stále čakáš, že sa niečo zlepší, nevieš, kam chcieť ísť. Spomnieť sa počú svetom, už dávno zavodol si to dám svetom. V mojom svete už ešte nepokuje, nevládeš už ty. Aj keď príde, páda, spadne, žaj, dobrá, kde sme sa nikdy pár postaví znova. Tak môj život nekončí, pokiaľ No moment.
pesničkou, kde pesnička s názvom Dreams. Ide o to, nie? Že máme si plný svoje sny a ísť si za nimi. Tak dúfam, že sa vám bude páčiť. Remember that day when you closed your eyes, you said yourself one day you won't cry. Your heart was breaking when they fight so long. Here in the dark they won't die in my head. You'll die if you won't be back. So many times when you wake your back. So many days about your life and life. You know you again.
Dajte si spoločnú fotku. Prosíme. Nasleduje hodnotenie poroty, poprosil by som členov kapely o chvíľku strpenia. Takže hodnotenie v tejto súťaži bude následovné, keďže tu není predseda poroty, tak komentovanie prískladne. A keďže som bubeník, tak začnem od bicích, čo sa mne najviac páčilo. Že váš bubeník vyzerá ako Robo Šimko. Nie som to jediný, čo si toto dneska všimol a vôbec si myslím. Takže začneme tými kladmi. Najviac sa nám páčilo to všetkým, že vás to na podiu baví, že proste s tou muzikou žijete. A najviac z ňou asi žil z našej kapely v prvom rade bas-gitarista. To bolo jedno, a potom bubeník. A potom speváčka a ostatní, čo je podstatné, že najviac by podľa nás mala žiť ako z kapely speváčka, keď ty si líder. Ale to prídeme k tým záporom, ešte k tým kladom, že to bolo svieže, jednoduché, spev čistý, hoci sem tam to ušlo, ale nevadí. Ďakujem. A no, bicie, spev, basa, to už som povedal. K tým záporom, alebo teoreticky aj k odporúčaniam, tak nám tu chýbajú väčšinou v tej súťaži, keď nie sú v kapelách vokály. Je vás tam 5 mimo nej, čo je dosť, dve gitary plus akustika. Ty, ako bas-gitarista, stačilo, že si tam povedal pár slov, máš prenikavý hlas, ja si myslím, že by si tam ešte dal, a tí ostatní okolo teba vyborní muzikanti. Takže gitarista v zelenom tričku pustil, hoci krátke, ale dobré solo, si myslím, že by mohol dať aj viac. Aj trošku viac života, vidno, že si dobrý gitarista, ale trošku žij s tou gitarou, alebo neviem, keď vieš spievať nejaký vokál. Teraz sa neuraz, ale ja si myslím, že keby som dal pre teba korzár, ty ho si ideš prečítať aj pri tej hre na gitare. Takže zvládneš toho aj viac tou gitarou, ja si myslím. To neber, to ber ako môj názor. Ale to bolo dobré s tým solom a proste spev. Ty si ani raz nezakričala do mikrofónu, neviem, či to tak chcete mať spravené, ale si myslím, že máš ešte dosť rezervy na to, že sklady boli dosť nízko položené, že máš naviac, viac otvoriť ten hlas a ísť ešte hore. Proste to viac vygradalo, mne sa páčilo, že viete ísť dole v slohách a tlačiť do refrénov proste. Keď to graduje, vtedy sa tá muzika aj stupňuje a to je aj cítiť, toho bola aj cítiť. A ešte viac to vygradovať zo spravo, aby ty si proste nad tou kapelou bola. Jak speváčka, lebo máš na to a ja si myslím, že to bolo dobré. Takže to a asi všetko k tomu. Ďakujem, že si prešiel.